Koaličná strana Hlas predstavila svoje hlavné podmienky pre podporu štátneho rozpočtu na rok 2027. Jednou z kľúčových požiadaviek je zachovanie 13. dôchodkov v ich súčasnej podobe. Zároveň strana prichádza s novým balíkom opatrení zameraných na podporu rodín a zvýšenie pôrodnosti. Podľa predstaviteľov Hlasu bude zachovanie 13. dôchodkov jednou z hlavných tém rokovaní s ministrom financií Ladislavom Kamenickým. Druhou prioritou je riešenie nepriaznivého demografického vývoja na Slovensku. Strana preto navrhuje viacero nových opatrení, medzi ktorými je zvýšenie príspevku pri narodení dieťaťa, zavedenie plošnej rodinej karty a výrazná daňová úľava pre rodičov. Najväčšiu pozornosť vzbudil návrh na úplné odpustenie dane z príjmu pracujúcim matkám, ktoré vychovávajú 4 alebo viac detí. Minister práce Erik Tomáš uviedol, že na Slovensku žije približne 19 000 žien, ktoré by mohli túto výhodu využiť. Opatrenie má zahŕňať aj približne 400 osamelých otcov v rovnakej situácii. Zatiaľ však nie je jasné, ako dlho by daňové zvýhodnenie platilo. Celkové náklady návrhu odhaduje Hlas na približne 45 miliónov eur v roku 2027. Ak to stav verejných financií umožní, strana chce v budúcnosti diskutovať aj o rozšírení tejto výhody na matky s 3 alebo 2 deťmi. Minister vnútra a predseda Hlasu Matúš Šutaj Eštok zároveň naznačil, aké priority by podľa neho mala mať vláda pri rozhodovaní o verejných financiách. Ak by sa mňa niekto opýtal, či si želám zrušenie transakčnej dane na úrovni 400 miliónov eur alebo zníženie dane z príjmov pre matky pracujúce už od 3 detí, tak moju odpoveď poznáte. Ja by som to radšej doprial ženám, matkám, aby mali nulovú daň z príjmu, vyhlásil.